Pripravili sme si pre vás test pasty na obnovu chrómu. V praxi si ho vyskúšame na tejto puklici z Warburgu, ktorej povrch je zašlý a vidno na ňom aj koróziu. Puklicu sme si prelepili na dve časti, takže na konci videa uvidíme pekné porovnanie medzi renovovanou a medzi pôvodnou časťou. Tak poďme na to. Malé množstvo pasty nanesieme na bavlnenú látku a začíname leštiť. Časti sa nám podarilo odstrániť aj jemné náznaky korózie. Môžeme sa pozrieť na porovnanie.